Keďže máme taký moderný svet, takže ja vám poviem SMS, ktorá mi prišla dneska a prišla aj pre vás, tak ja vám prečítam. Od Ježiška balí zdravia, zácny poklad ako vravia. Lásku, šťastie, žiadne hádky, pohodu a krásne sviatky. Takže ja vám to isté prajem, hlavne veľa zdravia, šťastia, veľa lásky, aby ste mali jeden druhého rád, aby ste sa navzájom poslúchali, poslúchali ste zamestnancov. A teraz poprosím aj pána farára, ktorý má tiež niečo pre vás pripravené. Ja prečítam z písma to, čo sa v noci číta evanjelium, to je podľa Lukáša. V tých dňoch vyšiel rozkazov císara Augusta vykonať súpis po celom svete. Tento prvý súpis sa konal za čias, keď bol Quirinius miestodržiteľom Sýrii. A všetci išli dať sa zapísať každý do svojho mesta. Vybral sa Jozef z galilejského mesta Nazareta do Júdska, do mesta Dávidovho, ktoré sa volá Betlehem, lebo pochádzal z domu a rodu Dávidovho, aby sa dal zapísať s Máriou svojou manželkou, ktorá bola v požehnanom stave. Pokým tam boli, nadišiel jej čas. Porodila svojho prvorodeného syna, zavinula ho do pliedok a uložila do jasiel, pretože pre nich nebolo miesta v útulku. V tom istom kraji boli na poli pastieri, ktorí v noci strážili svoje stáda. A anjel pána zastal pri nich a pánova sláva ich užiavila, z čoho mali veľký strach. Ale anjel im povedal, nebojte sa, nesiem vám dobrú zvesť, ktorá veľmi poteší všetok ľud. Dnes sa vám v Dávidovom meste narodil Spasiteľ Kristus Pán. A toto vám bude znamenie. Nájdete nemluvňa zavinuté do plienok a uložených v jasliach. Počuli sme slovo Pána. Chvála Tebe, Kriste. Chlapci, tak aj ja vám prajem veľa Božích milostí. A aby nielen teraz Vianoce ste prežívali v takom tým, že máme štedrú večeru, tým, že budú darčeky, ale že máme z toho radosť, ale aby tie Vianoce boli taký celý rok, aby ste sa snažili. A to tým, že si máme navzájom pomáhať, tak ako počujeme v rozhlase, v televízii, že ľudia majú byť takí k sebe zdvorilejší, láskavejší, tak nielen cez tie Vianoce, ale cez celý rok. A preto vám prajem, aby ste medzi sebou vychádzali, aby ste poslúchali svojich tu zamestnancov, tohto ústavu aj pani riaditeľku a aby ste tie Vianoce vlastne mali celý rok, tak toto vám prajem a budem aj na vás modlitba mysleť, aby ste to aj dotiahli až do konca, aby to tak bolo, aby sa vám to podarilo. Ďakujem. Ďakujem. Takže ešte vám chcem povedať, Vianoce nie sú len o darčekoch, ako volá, kedy aj deti si myslia, o, chceme veľa darčekov, ale Vianoce sú aj o tom, aby ste si pri tejto štedrovečernej večeri spomenuli aj na svojich príbuzných, na svojich známych, na svoje rodiny, na svoje deti, na bratov, súrodencov, ale najmä aj na tých, ktorí už nie sú medzi nami. Tak a teraz dávam slovo Barborke. Áno. Chlapce, dievčatá, ja vám želám hlavne veľa lásky, zdravia, šťastia, aby ste navzájom vychádzali, aby ste si pomáhali, aby ste sa nehádali, aby ste poslúchali aj nielen dnes, ale celý rok. A pripravila som si pre vás jednu koledu, duet s pánom farárom. A Tomko, ty to budeš určite poznať, takže spievaš s nami. Však všetci musíte spievať, to určite poznáte. V kostole sa spieva tá pesnička, sa nebude. Vítame sa, nebude. Vianočný čas, rytmus. Povedzte nám, pastičkovia, čo ste videli, že ste sa tak o pomoci všetci rozbehli. Vyjde ich dieťatko, krásne pachoriatko, narodené Betleme. Vyjde ich dieťatko, krásne pachoriatko, narodené Betleme. Ktože vám to o dieťati v tomto povedal, ja by som bol s vami tak šiel, keby som bol znal. Aniel
anjeli spievali, nebo zanovali, že sa Kristus narodil. Anjeli spievali, nebo zanovali, že sa Kristus narodil. No takže vidím, že Bárka vybrala dobrú pesničku alebo koledu, lebo aj Števko Hlavačka ho pozná, ten spieval. Čo som prekvapená. No a to on to samozrejme. Aj ty si spieval. Takže ďakujeme Bárborke, ktorá sa tešila. Ja ďakujem vám, že som sa takže prajeme vám dobrú chuť. Ja vám ešte požehnám. Pane, prosíme ťa, požehnaj nás aj tento pokrm, ktorý budeme požívať svojej štedrosti skrze Krista, nášho Pána. Amen. Dobrú chuť vám prajeme. No a po štedrej večeri, ako pozerám, Maťa, darčeky, u nás ešte nie sú doma pod stromčekom, tu už sú a tu ostane. Asi poslúchali viac. Takže vy máte, okrem toho jedného darčeka, tej červenej taške, ktoré majú aj chlapci v ústave, ešte navyše taký modrom. Ďakujeme. Za to, že ste poslúchali, pomáhali ste, takže preto máte dva darčeky. Ďakujem. Až budete poslúchať, alebo si rok možno budú tri. Tri dášky. No, dobre, takže ja vám prajem dobrú chuť a šťastné veselé sviatky. Jaká? Kdy naše ochotě je rozkávána? Zadaj to přijímu.